Národnom dome za účasti mnohých hostí konal krst dvoch vzácnych publikácií. Jedna má názov Quo Vadis a je druhým pokračovaním príbehu zahraničných vzťahov nášho mesta, no a v tej druhej je naopak rozpovedaný samostatne príbeh nášho mesta. Uvedením dvoch publikácií do života boli tak symbolicky završené aj tohtoročné Dni mesta, ktoré sa konali v skoršom termíne práve kvôli stému výročiu vzniku Československa a podpísanie Martinskej deklarácie. Autorkou prvej publikácie s názvom Quo Vadis zahraničné vzťahy mesta Martin je referentka zahraničných vzťahov Andrea Jančošková, ktorej však tí, čo ju majú radi, nepovedia inak ako Ajka. Som veľmi rada, že po dvoch rokoch uzrie svetlo sveta táto publikácia. Dobrá víla alebo dobrý aniel. Aj takéto prívlastky boli počas slávnostného večera venované sympatickej Ajke. Pre ňu je druhé aktualizované vydanie publikácie, akýmsi uzavretím 20-ročného mimoriadne aktívneho pôsobenia v oblasti zahraničných vzťahov mesta. Je to v podstate doplnené to pôvodné vydanie, ktoré sme krstili v novembri roku 2016. Doplnila som to o ďalších autorov, čiže dokopy teraz momentálne asi 300 autorov. Čo ma veľmi mrzí, nie všetci sa tam opäť zmestili. Vydavateľstvo totiž autorke naznačilo, že pomaličky presahuje 600-stranový limit, a tak druhé vydanie publikácie, hovoriace o zahraničných vzťahoch nášho mesta, disponuje 592 stranami a pri ich listovaní nájde človek naozaj všeho chuť. Sú tam rôzne dokumenty, materiály, sú tam informácie o meste, o primátoroch mesta, ktorí pôsobili v meste Martin za posledných 20 rokov. Sú tam informácie o jednotlivých partnerských mestách, kapitola holandský Hoffman, kapitola český Čín, až teda po Fargo. Sú tam rôzne informácie o kultúrnych a spoločenských inštitúciách v meste, významných medzinárodných projektoch. No v podstate taký súhrn všeličoho. Skúsme povedať možno, že keď bolo to prvé vydanie alebo tá prvá knižočka, ako na ňu reagovali jednotliví ľudia a hlavne teda jednotliví členovia týchto zahraničných delegácií a partnerských miest? No táto odpoveď bude vlastne dosť podstatná, pretože ja som pôvodne, keď som zostavila to prvé vydanie, bolo to také jubilejné k môjmu jubileu a myslela som si, že teda tých 200 výtlačkov bude dosť, ale práve, že bol dosť veľký záujem, pretože tá knižka je písaná určite nie formálne. Je to viac menej formou príbehov, spomienok ľudí a možno práve preto pritiahla čitateľov a tie moje obavy prvotné, že je to dosť osobné, už nemám. Takže alebo ma presvedčili čitatelia, že ich to naozaj zaujalo. Druhá publikácia, ktorá bola v nedeľu slávnostne uvedená do života, má názov Martin, živý príbeh mesta. Jej autorom je Stanislav Munták a ako sám prezradil, kniha je pokusom o nové stvárnenie mesta a jeho príbehu. Tá pointa knižky je v tom, že mesta majú svoje príbehy a tie príbehy sú živé, trvajú. A všetci, ktorí v tom meste nejakým spôsobom pôsobíme, pracujeme, žijeme alebo navštevujeme, sme súčasťou toho príbehu. Je to aj také posolstvo, že asi by sme sa mali snažiť, aby ten príbeh, tá naša časť príbehu mala byť napísaná čo najlepšie. My sme sa snažili niečo do toho príbehu mesta vložiť práve touto knižkou. Čitatelia musia posúdiť, či sa nám to podarilo, alebo akým spôsobom sa nám to podarilo. Kniha je dvojazyčná, slovensko-anglická, ale ten, kto po nej siahne, tam nenájde veľa textu. Príbeh nášho mesta v nej totiž rozprávajú hlavne obrázky. Ponúknutý je v nej historický prierez, v rámci ktorého sa autor snaží ukázať, že príbeh mesta Martin je istou paralelou príbehu celého Slovenska. Od tých začiatkov, niekedy v praveku, cez obdobie stredoveku, keď Martin bol nejakým zemepanským mestečkom v područí feudálov, až po tú explóziu, dá sa povedať, významu aj intelektuálneho potenciálu v čase národného obrodenia. A potom samozrejme medzivojnové obdobie, kde všetky tie zlomové udalosti, ktoré formovali Slovensko, tak formovali aj mesto Martin a nejakým spôsobom sa tu odrážali, čo napokon teraz rezonuje pri oslavách storočnice a Martinskej deklarácie.
Presne to sa chcem opýtať, či pre vás ako pre autora je vzácne, že sa práve v takýto vzácny večer dostáva teda do života táto vaša publikácia? No, je to obrovská podsta, musím povedať. Ja som vďačný všetkým, ktorí sa toto zaslúžili, predovšetkým Aťke Jančoškovej. Je to obrovská podsta pre nás, tvorcov knižky, a dúfam teda, že čitatelia tú knihu príjmú a že pochopia aj posolstvo. Takže dovolte, aby sme pokrstili túto knižku tým najcennejším, ako vítame svojich hostí, a to je chlebom a solou. Ďakujem.